Šetrite si svoj drahocenný čas a absolvujte s nami videoprehliadku nehnuteľnosti, ktorú vám ponúka na prenájom realitná kancelária Nitra Properties. Novostavba moderného bytového domu na Zobore v Nitre láka svojou výbornou polohou, tichým okolím, parkom, dostupnosťou na prechádzku po lese či šarmantných uličkách mesta pod Zoborom. Už pri vstupe do objektu cítite bezpečie nielen pre seba, ale aj pre svoje auto, ktoré pohodlne zaparkujete na svojom mieste v garáži. Moderným výťahom sa dostávate na prvé poschodie. Tam vás víta moderný dvojizbový priestor, kvalitné materiály, ako aj dizajnový nábytok. Byt je vhodný pre všetkých, ktorí si doprajú bývanie vo vysokom štandarde. Byt je plne zariadený a je vám k dispozícii takmer okamžite. Presvedčí vás aj jedna z najväčších terás celého bytového domu, ktorá bude patriť iba vám. Ak túžite po tomto byte, môže byť váš za 880 eur mesačne, vrátane všetkých energií, poplatkov za vysokorýchlostný internet, televíziu, správcovstvo a garážové státie. Nitra Properties. Sme výnimoční. Pridajte sa k nám.